Dnes si ukážeme rôzne slovenské YouTubeové kanály, o ktorých pravdepodobne nevieš, že existujú, no aj napriek tomu zarábajú pekné peniaze, aj bez toho, aby potrebovali vystupovať na YouTube ako tí klasickí youtuberi, čo točia challenge, svoj život, vlogy a tak ďalej. Takže pre mňa prvý najzaujímavejší je Silent Field, je to Slovák, vidíme tu SK. Tomuto chalaniskovi som pomáhal s vyplnením AdSense účtu, aby mohol byť vyplácaný, preto mám prístup aj k jeho nejakým štatistikám minulým, tak dúfam sa na mňa nenahnevá, že nejaké zverejním. Momentálne má 90 000 odoberateľov pri 70 videách a ide vlastne o takéto trojhodinové, ako to nazvať, počúvacie videá, kde vlastne sú nahrávané zvuky, či už zvukov pred dažďom, alebo nejakej búrky, alebo nočnej prírody. Pozrieme sa aj na nejaké výhody, nevýhody týchto kanálov, ktoré budem ukazovať. Za posledný mesiac 2 milióny pozretí na longforme, čo pri tak vysokom RPM-ku ako má, môže byť až 14 000 eur, okolo tých 10-14, čo je naozaj veľmi pekná čiastka na Slovensku. Jeho videá spočívajú vlastne v tom, že chodí nahrávať videá, vidíte tu na, je v podstate úplný profesionál, čo sa týka audia. Tieto mikrofóny nestoja malý peniaz, tak aj to úsilie za tým nahrávať tieto videá sú extrémne a extrémne cením jeho prácu, pretože v dnešnom svete AI, kde si zoberete nejaký zvuk umelo vytvorený, dáte tam náhľadovku a lúpnete to na 3 hodiny, tak toto je úžasný originálny výtvor, aj keď niektoré videá jeho môžu byť AI trošku upravené a lúpnuté, ale tie zvuky sú originálne. Čo je najdôležitejšie, originálna tvorba vždycky vyhrá na tou AI. To neznamená, že tie AI-ka nebudú fungovať, ale iba menšie percento. Poďme si pozrieť nejaké výhody, nevýhody. Tuto mám nejaké štatistiky z oktobra minulého roka. To boli vtedy aktuálne za 844 000 pozretí. Vidíme, že tam vtedy mal okolo $8 000 a to bolo práve v ten moment, keď nemal ešte ani jednu výplatu vyplatenú, pretože ten AdSense účet sa ťažšie vyplňa, keď máte firmu. Takže keby ste chceli pomôcť, kľudne mi napíšte, môžem vám poradiť, ak teda bude mať v čom. Čo je zaujímavé vidieť, že to RPM je $7,44, aj napriek tomu, že tento content nemá midrolly. Midrolly sú vlastne reklamy naprieč videom. Keďže je to takýto koncept, tak to posledné, čo chcete, je, že zaspávate pri tomto videu a rúbne sa vám tam nejaká reklama, takže tie adroly tam nie sú. A je to aj z dôvodu, že 50% okolo vtedy bolo Spojené štáty americké, takže preto také veľké RPM-ko, vidíte, môžete robiť hocičo, nemusíte mať midroly a máte veľké RPM-ko. Ak by som mal subjektívne zhodnotiť plusy a výnosy tohto kanálu, tak jednoznačný plus je originalita. Nie je to lacný AI produkt, je to točené v noci. Nechávate mikrofóny v noci pekne nahrávať a je z toho veľmi veľa materiálu a to, kým všetko prejdete, a je za tým veľmi veľa úsilia. Môžete si pozrieť príspevky a tu niekedy dáva nejaké fotky z nahrávania. Zaujímavé, že tie príspevky majú veľmi veľký dosah a takto si buduje takú tú svoju komunitu. Je to fajn, keďže v budúcnosti, ak by ste chceli nejaký ten svoj produkt vyrobiť, tak viete ho aj vlastne lepšie predať, keďže tú komunitu máte. A takto vlastne fungujú aj influenceri na Slovensku a po svete. Vy si vytvoríte nejaké to svoje meno a môžete im predať aj minerálku a podobné produkty. Čo sa týka mínusov za mňa je jeden tok zárobkov. Áno, takže celá tá najväčšia časť zárobku je z Google AdSense, čo môže byť také rizikovejšie, ale však nemusí, keďže tento content je originálny. Ale keď by sa náhodou, nedaj Bože, niečo stalo v budúcnosti s kanálom, že by dostal buď nejaký hack, alebo ban, alebo ja neviem čo, je ohrozený celý ten príjem, celých skoro 100% príjmu. Takže v tomto prípade by bolo možné aj nejaký Amazon, nejaký Patreon, a viacej fóriem monetizácie. Ako sa hovorí, dať svoje zlaté vajcia do viacerých košičkov, alebo jak sa to hovorí nejak tak. Keď si pozrieme napríklad nás, tak ten príjem tvorí TikTok, YouTube, nejaký affiliate a práca, takže ak prídem napríklad o YouTube, tak stále to môže potiahnuť iné a naopak, ak prídem o TikTok, tak stále chodím do práce, plus YouTube a stále existujem, žijem, takže viacero tokov príjmov je tak príjemnejšie, ale nehovorím, že mať jeden
a silný je zle. Na to, ako krátko vydáva, je to perfektný prípad toho, alebo príklad, že môžete robiť len to, čo vás baví, pridávať to na YouTube a máte z toho veľmi zaujímavé zárobky. Keď pozrieme najstaršie videá, tak tu môžeme vidieť nejaké aj skúšania, tu vidíme, že to je jasne nejaké AI. A je to len o tom skúšať a skúšať. Z týchto videí vidíme, že najviac toto, čo je tmavá búrka, je to lupnuté, sú tam zvuky a vidíme, že analyticky, keď si pozriete, že toto video išlo, z toho hľadiska je najlepšie ďalej produkovať to, čo funguje. Takže ďalej sa pokračovali iba búrky, pred búrkou, počas búrky, po búrke a tak ďalej. Aj tento obrázok máme napríklad lupnutý AI-kom, najhlavnejší je ten zvuk. Takže originálny produkt a veľmi dobré spracovanie rovná sa krásne výsledky a krásne ohodnotenie aj z maličkej krajiny, ako je Slovensko. Takže toto bol Silent Field, bolo to trošku dlhšie, ako som si predstavoval. Poďme teda na ďalší kanál a ten je Foxtech. Je to ďalší Slovák, ktorý robí tutoriály a podobné veci, čo sa týka toho Apple ekosystému. Máme tu iPhony, rôzne tutoriály na nejaké Appleacké veci, máme tu aj sluchatka, tam budú aj Macbooky, iPhony, myšky a tak ďalej. Takže tento typ kontentu sa volá search content alebo proste search based, ktorý sa snaží dostať tie svoje videá do search trafiky. Keď vyhľadávate tuto v search bari, dáte si how to change neviem čo, niečo na Apple, ako niečo opraviť, ako fixnúť nejakú vec na iPhone, tak pravdepodobne, ak si to tam dáte, tak môžete ho vyhľadať týmto spôsobom. Keď si pozriete jeho štatistiky, tak má 2,7 milióna pozretí za posledný mesiac, takže už len pri 3 eurách RPM, čo má určite, tak to robí cez 8 000 eur mesačne. Takže tento kanál stále rastie a tu nie je dôležité, že vydáva videa a posledné videá nemajú pozretia, ale keď si dáme napríklad videá, ktoré mu šlapú najviac, tak sú to videá spred 8 mesiacov, spred roka. Vidíme, že každú hodinu má 25 pozretí toto video, toto má 139 pozretí každú hodinu a to bolo pridané pred 8 mesiacmi. Proste rôzne tutoriály, ako niečo fixnúť, opraviť, editnúť, zmeniť a tak ďalej, ktoré ľudia vyhľadávajú, keď si nevedia rady a takisto aj tie thumbnaily sú pekne spracované. Výhody a nevýhody takéhoto kanálu v kontexte takom, že ak by ste taký kanál chceli napríklad založiť a začať to robiť. Takže výhody za mňa je search traffic a to znamená, že dlhodobé pozretia na videách, keďže takisto ako tento mesiac ľudia budú vyhľadávať, ako niečo fixnúť, takisto budú aj o mesiac, aj o 2, aj o rok. Tu mám aj plus, že nemusí pol roka aj vyššie nič pridať, môže ísť na rok dovolenku, nič nevydať a stále bude mať ten príjem možno trošku dropne, ale nie drasticky, keďže tie pozretia tam stále budú na tých videách aj starších. Takže stabilný príjem, ako keby taký pasívny. Ďalší plus tohto kanála je viac smerov monetizácie. Takže vidíme, že tu má nejakú school, komunitu, čo je vlastne platená komunita, kde máte nejaký bonusový obsah. Zarába takisto z Google AdSense, to bude hlavný. Na tento segment, Apple segment je fajn na affiliate, takže by som sa nečudoval, ak linkuje nejaké affiliate linky, že má nejakú províziu z predajov. No jasne, vidíme tu Amazon link, takže keď nakúpite a kliknete cez tento link, tak tam má určite krásny príjem. Obzvlášť, keď sa jedná o Apple produkty, ale to neznamená, že si musí kúpiť ten Apple produkt. To znamená, že ak si ten Američan klikne na ten link a do 24 hodín niečo kúpi, úplne hoci čo kúpi, tak vy dostanete províziu aj z toho predaja, nie len z toho Appleackého linknutého produktu, takže to je veľmi fajn a sám takto pár stoviek mesačne zarobím, možno 200, ale je to úplne pasívne, že aktívne sa tomu nevenujem. A nie je to ešte pri takýchto videách, kde môže mať z affiliateu pár tisíc mesačne. Ak by náhodou prišiel monetizáciu, tak tam má stále affiliate, ktorý ho samozrejme takisto uživí. Čo sa týka minusov, najhlavnejší minus je, že to trvá veľmi dlho vybudovať. Jeho najstaršie videá sú pred 9 rokmi, ale neviem teda, kedy sa tomu začal venovať, že úplne naplno. Tu máme 8 rokov, takže pred tými 9 rokmi dal pár videí, potom máme pred 8 rokmi. Takýto kanál treba veľmi dlho budovať, takisto sa o to pokúšam. Za posledný pol rok som vyrobil 1000 videí, 1000 tutoriálov a trvá to dlho. Z môjho subjektívneho pohľadu platí, že čím dlhšie, tým lepšie. Za týchto 8-9 rokov vytvoril 5000 videí, čo je
enormné množstvo, plus sú to kvalitné videá, že nie sú to len minútovky, ale sú to aj dlhšie tutoriály, natáčate na kameru, máte tam nejaký zvuk, nie sú to len videá nahrávanie obrazovky, napríklad ako je toto. Takže to je mínus, ak by ste to chceli začať, ale ak ste trpezliví, tak môžete niečo také vybudovať. A ďalšia nevýhoda je Apple konkurencia. Ak by ste teraz začali točiť Apple tutoriály, tak musíte byť veľmi kvalitní, aby ste chceli mať nejaké výsledky čo najskôr. Ale vidíme, že aj takýto slovenský kanál v takom veľkom kruhu, ako je Apple, vie mať nejaké výsledky, čo je len dôkaz toho, že ak niečo robíte dlhodobo a neustále sa zlepšujete, tak viete mať výsledky. To by sme mali na dnes všetko, bolo to celkom dlhšie, ako som si predstavoval. Je to také spontánne video, takže ak sa vám toto video ľúbilo, tak mi dajte vedieť. Dole máte Discord link, môžeme pokecať, Hero link na 3 mesiace zadarmo. Takže zas na budúce.